Tak ja som Miro, a pracujem na Otcovej stodole. Sme tu už nejaký ten rok a pozeráme na teba a tak čakáme, že priložíš možno ruku k dielu, že my sme častokrát vyčerpaní, častokrát už hľadíme do pokladnice a je prázdna a chceme vidieť, že sa staráš aj ty o toto dielo. Vieš, je to miesto, kde budeš chodiť aj ty, kde možno načerpáš, kde možno prídeš na nové myšlienky, kde uchopíš svoje mužstvo. A tak by bolo možno také dobre porozmýšľať, že či ti na tom záleží, že či je to naozaj miesto, kde chceš investovať svoj čas, svoje peniaze, či chceš, aby toto miesto rástlo, alebo či máš čas ešte 5 rokov, kým tu prebehne niečo nové. Tak chceme ťa vyzvať, aby si práve ty teraz dal tú almužnu. Nie taková, čo ťa len poštekli, ale taká, čo ťa zabolí. Raz jeden kňaz povedal, almužna je to, čo ťa naozaj bolí. Tak som hneď v tej chvíli dal 600 eur. To ma bolelo. Hej, to bola almužna, ktorá zmenila niekoho život. No a toto miesto potrebuje práve tvoju almužnu. Nie euro. Možno aj euro, ak nemáš viac, ale potrebuje financie, vďaka ktorým sa prebudí život, vďaka ktorým sa to rozbehne. A tak ťa vyzývam, aby si, keď neinvestuješ čas, tak investuj peniaze. Tak sa postav a obetuj preto niečo, aby toto miesto mohlo kvitnúť, aby sa prebudili mužské srdcia, aby mužská hrdosť povstala, aby sa muži stali naozaj mužmi. Tak ťa pozývam. Číslo konta nájdeš nižšie a môžeš to vykonať teraz. Čau.